štart bol úspešný na jedničku. Dovoľte mi som vám povedal pár slov o našej modelárskej súťaži, ktorá sa lieta tu na letisku v kraji Hora v nádhernom prostredí v kraji Andre. Lietame modelárskú kategóriu F5D FAI. FAI je medzinárodná asociácia so sídlom v Paríži, ktorá pokrýva všetky letecké športy na celom svete. Táto súťaž sa volá Juhomoravský pohár. Je to prvý ročník, ktorý dúfam, že sa stane tradíciou aj do budúcnosti. Lietadlá, modely majú rozpätie okolo 3,5 metra, hmotnosť do 2 kg. Sú vyrobené zo uhlíkových a kompozitových materiálov. Hodnotí sa čas letu, ktorý je daný maximum 10 minút a presnosť pristátia. Pristáva sa na krúžok v priemeru 15 cm. Kto zaletí najdlhšie a najlepšie pristane, je víťazom daného kola, lieta sa 6 kôl a vo finálovom 7. kole sa určí víťaz celkovej súťaže. Pristal som celkom dobre, 4 metre od stredu. Myslím si, že tento výsledok bude ako dobrý. Já se zeptám, a jaký máte tak asi rekord? No, pristávam aj za 0. A já se zeptám, jak jste byl úspěšný na přistání? No, do 4 metrov. A váš rekord? No 0. Perfekt, jednička. Mia, jak slyší letadlo, tak už utěká se podívat, co letí, že jo? No to je modelársky guláš z Dubnice nad Váhom, zo Slovenska a jeho špecializácia je taká, že je to naše know-how, ktoré samozrejme nemôžeme prezradiť a je významný tým, že si ho pochvaľujú ľudia z celého okolia, či zo Slovenska, alebo kde chodíme po súťažiach, aj v zahraničí proste tento guláš je modelársky, dubnický a je tým známy. Tak prišli sme sem z Nitry na Intertour, akože modelárska súťaž v kategórii FPD. Zúčastnení sú tu ľudia z 3 štátov, Slovensko, Čechy, neviem, nejakí Rakúšani sú tu. Tak je to zaujímavý koníček, ktorý je síce finančne náročný, ale stojí to za to. Dneska je 6 kôl a každý musí odletieť to svoje kolo. No dneska je to veľmi zaujímavé lietať a je to veľká radosť, pretože máme krásne dievčatá, ktoré nám merajú čas. A je to veľmi šarmantné s nimi tento šport. A já se zeptám, u těchto závodů je aj nějaká taktika? Samozrejme, ako taktika pri závodoch, pri termickom lietaní, to je jediný možnosť, ako sa dá vyhrať. To znamená, v tomto prípade čo najnižšie sa vypnúť motor, aby človek nedostal veľa bodov, dá sa povedať takých, ktoré nie sú moc dobré, mínusové. Na tejto súťaži je povolená výška 800 metrov, čiže do 800 metrov môžu lietať, ale to neuvidia. Čiže do tých 400 metrov lietajú maximálne 400-500 metrov. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.